Vo videu predstavíme aplikáciu NVIDIA Broadcast, ktorá vylepšuje obraz a zvuk pri vašich prezentáciách alebo streamovaní. Je to súčasť aplikácií od NVIDIA, stačí keď zadáte NVIDIA Studio a nájdete tam tieto aplikácie. Niektoré z nich predstavíme v ďalších článkoch a videách. Teraz sa budeme venovať aplikácii NVIDIA Broadcast. Už na tejto stránke, odkiaľ si tú aplikáciu môžete stiahnuť, sú vysvetlené rôzne funkcie, potláčanie hluku, zmena pozadia, odfiltrovanie pozadia a vždycky sú tam k tomu aj nejaké ukážky. Uvidíte to potom aj v našom videu. Je tam odstraňovanie šumu, ak snímate video webkamerou v horších svetelných podmienkach a taktiež aj funkcia očný kontakt. Samozrejme, tieto aplikácie môžu využiť len tí, ktorí majú počítače s grafickými kartami alebo notebooky s grafickými čipmi NVIDIA RTX počnúc 2040. My testujeme efekty na počítači s grafickou kartou 4060, je tam procesor Intel i7 12. generácie. Takže najskôr si ukážeme nastavenie pre mikrofón, potom budú aj praktické ukážky. Čiže v podstate vyberete fyzický mikrofón a následne si môžete nastaviť efekty. Je tam odstránenie šumu alebo hluku, takto je to lokalizované, teda do slovenčiny. Môžete efekty kombinovať, môžete nastavovať efekty aj pre reproduktory pri prehrávaní zvuku, ktorý vznikol niekde inde. No a umelá inteligencia sa najviac prejaví v úprave obrazu z kamery, kde máte rôzne funkcie, napríklad rozmazanie pozadia, a kde si môžete nastaviť silu efektu. Potom taktiež môžete voliť medzi kvalitou a výkonu. V závere videa ukážeme, aký to má vplyv na výkon. Taktiež môžete pozadie odstrániť. Úmyselne mám sedačku s opierkou hlavy, aby to umelá inteligencia nemala také jednoduché. Taktiež je tu funkcia automatického rámovania, čiže keď sa pohybujete, tak sa obraz nastavuje tak, aby ste stále boli niekde v strede záberu. Uvidíte to aj na ukážke z videa od NVIDIA. Takéto šaškárne robiť nechcel. Tu vidíte, že efekty je možné kombinovať. To znamená, že napríklad rozmazať pozadie a automatické orámovanie. Môžete nahradiť pozadie nejakým obrázkom, čiže ja si vyberem takýto obrázok nejakej kancelárie. Zvolil som úmyselne podobný obrázok, ako sú pozadia v Teamsoch, aby som to neskôr mohol porovnávať. Snímam to jednak v takto horších svetelných podmienkach, to vidíte, to pozadie. Je tam, je to kamera od Logitechu, taká celkom jednoduchá, nie príliš drahá. A taktiež som aj v štúdiu, kde to nakrúcam, rozsvietil svetlá, takže ale medzi tým nie je veľký rozdiel. Obrazové a zvukové efekty je možné používať v akejkoľvek streamovacej aplikácii. Ja to vyskúšam v Microsoft Teams. Na porovnanie aj Teams má funkciu nahradenia pozadia, no ale všimnite si tie efekty. Počítač má rovnaký výpočtový a grafický výkon ako pri NVIDIA, čiže všimnite si tie efekty za hlavou. A keď to vypnem a nastavím si ako zdroj, ako kameru si nastavím NVIDIA, čiže nie tú originál kameru Logitech Brio, ale NVIDIA. No a teraz v podstate mám tam nastavený efekt rozmazania pozadia. Vidíte, že nemať tú opierku, bolo by to takmer dokonalé, ale takto aspoň vidno, že sedím na stoličke, čiže tu je ten efekt s využitím umelej inteligencie oveľa výraznejší. Efekty môžem prepínať aj počas komunikácie, to znamená, môžem aj meniť, zapínať, vypínať, čiže môžem napríklad vypnúť nahradenie pozadia, takže je tam originálne pozadie zapnúť a môžem napríklad zvoliť
Ďalší efekt, potlačenie šumu obrazu. Úmyselne som to takto zväčšil. Tamto, ak si to pustíte na celú obrazovku, tak určite uvidíte rozdiel. Ukážem to aj v originálnom videu, kde ten rozdiel je patrnejší. Takže v takomto obraze. A tu vidíte potom efekt odstránenia šumu, čiže ten obraz je podstatne lepší. Vyskúšam tieto efekty v Teamse, napríklad rozmazanie pozadia. Musím pochváliť, že to nemá žiadnu latenciu, čiže žiadne oneskorenie. Všetky tieto efekty sú v rovnakom čase. Taktiež nahradím pozadie. Čiže toto je nahradenie pozadia v Teams. Zase na porovnanie všimnite si tie artefakty okolo hlavy, že ten Teams to buď nestíha, alebo to nevie dobre robiť. Tu je zaujímavá funkcia očný kontakt, čiže keď sa dívate napríklad na obrazovku a kamera je nad ňou alebo pod ňou, tak táto funkcia spôsobí, že sa budete dívať na ako keby do kamery. Ukážem aj potlačenie hluku okolia. Budem simulovať klasickú situáciu písania na klávesnici na tú popredí. Nie je nikam pripojená, aby som si tam náhodou nič nenaťukal, takže počúvajte rozdiel. Píšem na klávesnici, ktorú mám vedľa mikrofónu a odstraňovanie šumu v aplikácii NVIDIA Broadcast mám vypnuté. Teraz odstraňovanie šumu zapnem, pričom stále rovnako intenzívne píšem na klávesnici. Teraz odstraňovanie šumu a môžete sa mi porovnať rozdiel. Which comes in handy when there are noisy interruptions like the construction outside right now. Let's get rid of it. It's perfect for when you want to be heard without yelling over bothersome background noise. Great for video conferencing and live streaming. The first is room echo removal. Here I'm in a co-working space. And do you hear that echo in my voice? That's room echo. So let's remove it. With a click of a button, our AI will filter out the echo from your microphone. Nakoľko tieto efekty využívajú umelú inteligenciu a spotrebujú určite nejaký výkon, tak som sa na to pozeral v tejto monitorovacej aplikácii od Asusu. Takže na hornom grafe v tom okne vľavo hore vidíte záťaž procesora, čiže tam môžete posúdiť podľa toho, že keď mám zapnutý efekt, tam môžem aj prepínať výkon kvalitu. Teraz mám s dôrazom na kvalitu. Keď efekt vypnem, tak vidíte, že zaťaženie procesora aj využitie videopamäti mi klesne. Vyskúšam viacej efektov, napríklad rozmazanie pozadia. Je tam citeľný nárast záťaže grafickej karty, keď tento efekt zapnem. No a vyskúšal som aj prepínanie výkon versus kvalita. Odporúčam to nechať na kvalite, pretože keď to prepnem na výkon, tak veľký vplyv na výkon to nemá a všimol som si dokonca, že tam potom nastávajú také výkonové špičky počas pri tomto vypnutí, takže ja mám tieto efekty stále nastavené na voľbe kvalita. Z grafu záťaže jednoznačne vyplýva, že skutočne toto vylepšovanie obrazu a zvuku má vplyv na záťaž. To zhruba zaťažuje tú grafickú kartu tak zhruba na jednu štvrtinu, takže počas hrania to asi nebudete používať. Čiže keď ten efekt vypnem, tak všimnite si, ako záťaž ide rapidne dole. Ak to zosumarizujem, tak aplikácia NVIDIA Broadcast vylepšuje kvalitu obrazu a zvuku s využitím umelej inteligencie, samozrejme len na počítačoch a notebookoch s grafikou NVIDIA.